Stáčajú sa kilometre ešte v roku 2025, alebo je to už len legenda? Bohužiaľ áno, deje sa to dosť často. Väčšinou, alebo veľakrát sa nám stalo, že tí zákazníci sa dokonca už priznali u nás, že to auto bude nadsúvané o chvíľku na internete. Posledný rekorder bol vlastne taký, kde sme predávali jeden Passat a ten mal takmer 500 000 kilometrov a asi o 3 týždne bol na internete s nejakým názvom 260 000. Čiže je to pre mňa dosť strašné, že v dnešnej dobe sa to deje. Veľa ľudí si vlastne nevie ešte v dnešnej dobe overiť počet najazdených kilometrov a neviem si predstaviť, že takto z posledných peňazí skúpi nejaká rodina napríklad auto a je veľmi veľký rozdiel, či to auto má 250 alebo 500 000 kilometrov, kedy už to je fakt chodiaca pokladnička, to nazvem. 3 najrýchlejšie spôsoby, ako si overím kilometre pred kúpou. Prvá taká základná kontrola, a ktorá je zadarmo, je stránka seka.sk, kde si viete pozrieť aspoň graf, ako idú kilometre podľa STK-čiek. Čiže tam aspoň nejako tako laicky si to viete skontrolovať úplne zdarma a veľmi rýchlo. Druhá je určite platená nejaká verzia. Máme milión stránok ako Car Vertical, CB a overenie vozidla a tak ďalej. Tam už je to platené a tam už vidíte aj, či je exekúcia leasing. To odporúčam určite každému, lebo či to je auto za 1000 eur alebo za 15 000 eur, tých 15 eur si myslím, že 100% stojí za to. Veľa autobazárov alebo napríklad aj my častokrát to máme nahraté buď priamo v inzeráte alebo minimálne vytlačené a priamo v aute pri predaji. A tretia taká najrýchlejšia možnosť je zaplatiť si firmu, ktorá overuje takto aj fyzicky auta. Kúpil som auto a zistil som, že kilometre nesedia. Je to navždy nepredajné? Aj my ako Autobazár môžeme predávať auto so stočenými kilometrami. Mali sme tu takéto auta. V tomto prípade samozrejme človek musí prísť s pravdou na vonok a bohužiaľ dá sa to, len väčšinou to auto je potom výrazne lacnejšie.